Krásné odpoledne. Jdeme do finále. Máme tady poslední část externího inspirativního hosta. Dneska je jim Ivan Jakubek, obrovsky zajímavý člověk, takže já jsem moc ráda. Ivane, vítám vás tady, že jste si udělal čas. Dobrý den. A jak už jsem naznačila předtím, tohle je vlastně náš pořad Buďte v obraze v inovacích a kdo to nestihnete naživo, budete se pak moct podívat ještě jednou. Než se pustíme do takových těch typických otázek, tak vás možná na úvod vyzvu k tomu, abyste se sám trošku představil, protože kromě toho, že jste strateg, investor, současně působící na jedné z nejvyšších pozic v Eurovagu, tak tohle není to jediné, čím jste se kdy zabýval. Máte tam opravdu impresivní témata, jako jsou vstupy na burzu Avastu, AVGček, Kofola. Můžete možná tady z téhle zkušenosti něco nasdílet? Tak v prvom rade by som rád pozdravil niektoré známe tváre. Spolupracujeme veľmi aj práve s ČSOB. Niečo o mne. Začal som ako investičný analytik, vždy asi už v detstve som sa pozeral na investície, ako by sa dali robiť. Bohužiaľ za toho komunizmu to moc nešlo. Tak mal som, povedzme, šťastie v tej generácii, ktorá vlastne v okolo 18 rokov sa zrazu dostala k novému svetu. To znamená, nejakých 20 rokov som skôr na tej investorskej strane. Eurovag ma zaujal takoutou históriou. Mali sme jednu investíciu v kamionovej doprave. Vytvorili sme v podstate druhú asi najväčšiu spoločnosť v strednej a východnej Európe zo 70 kamionov na 700 behom 4 rokov. A tá spoločnosť začala mať tieto kamionové spoločnosti, Eurovag v tom je, preto sa k tomu vracam. Začala mať okolo 6, 7, 8% čistého zisku. A bolo to len vďaka tomu, že sme tam priniesli technológie. To znamená, asi 30 ľudí robilo v administratíve, mali sme okolo 70-80 vodičov a behom 4 rokov sme v administratíve nepridali ani jedného zamestnanca. To ma zaujalo, že to by sa dalo urobiť v celom odvetví. Medzi tým sme mali investíciu v AVG Technologies, to asi poznáte, a teraz konsolidované do Avastu, potom konsolidované do Genu, dneska najnovší názov. A stade som zistil, že vlastne ten taký offlineový predaj, ktorým sme začínali v AVG, neviem, väčšina si vás bude pamätať ešte CDčka, ktoré ste dávali do počítačov, tak to bolo len 15 rokov dozadu. Tak sme celý ten predaj pretočili na digitálny. No a podobne ten produkt, ktorý sa ako keby vytvoril pre jedného zákazníka v AVG, ČSOBčka bola jedna z našich zákazníkov antivírusových ešte v tom 2004-2005, tak dneska si len váš IT rozhodne, či chce Avast, alebo Symantec, alebo niekoho iného. Tak táto istá idea sa dala urobiť aj v iných odvetviach. Mne sa práve to odvetvie kamionovej dopravy zapáčilo, že je veľmi nedigitalizované, a že v podstate asi takými dvoma veľkými vlnami, najskôr digitalizáciou dopravcov, to znamená kamionových spoločností a potom zvyšku odvetvia, sa nám podarí vytvoriť novú platformu v Európe. No a Eurovag bola taká super platforma na to, ako základ, a tak som sa vlastne dostal sem. My máme dnešní hlavní téma v té naší hantýrce ekosfér, ekosystémy, mobilitu, která se vás týká. Jak jste k nám dneska přijel? No, bol to celkom zaujímavé. Meškal som 10 minút, ďaká predošlým pánom, že trochu meškali. Rozhodol som sa, že využijem zelenú elektriku sem. Bohužiaľ doprava sklamala. Tak som na poslednú chvíľu volal manželku, či náhodou ma sem nevie doviesť. Takže ma doviezla manželka. Taký trochu vtipný začiatok. Tak to se hodí. Jaké jsou trendy v dopravě v příštích 10 letech? Ja myslím, že ten najväčší skok, ktorý uvidíme, ono to prinese kvázi ľudská lenivosť a nové technológie, hlavne ten AI už je veľmi šikovný.
myslím si, že sa začnú spájať odvetvia. Že to nebude, že o mobilite. Bude to o lifestyle. To znamená, tie produkty sa budú musieť meniť k tomu, čo ten vlastne človek už nechce robiť. Tak týmto spôsobom. Je to trošku všeobecné, ale môžeme ísť do niektorých detailov. Technologie jsme už zmínili, digitalizace, zrovna v dopravní sféře, tam to vidíte jak? Tak snažíme sa to trochu viesť, aby ste vedeli. Eurovac, pre tých, ktorí nevedia, Eurovac sa zameriava na dopravu, teda prepravcov, to sú naši hlavní zákazníci, na dopravu nie ľudí, ale tovarov. Takže ako keby prepravu tovarov z A do bodu B, ktorá sa deje na diaľniciach, tak to je ako keby naše core odvetvie. A celá tá digitalizácia je komplikovaná v tom, že na jednej strane je ako keby skoro konzumer, to znamená vaši zákazníci ako ja, a na druhej strane je veľa oligopolných hráčov. OEMs, to znamená výrobcovia automobilov, banky, poisťovne, štáty, dane, prevádzkovateľa mýtnych systémov a tak ďalej. A tieto dva systémy vlastne nevedia spolu hovoriť, lebo nemajú spoločnú komunikačnú platformu. Takže čo sme napríklad urobili najneskôr bolo, my sme vlastne každej vláde, teda každá vláda vydáva nejaké zákony, ako sa má vodič správať na ceste. Že my sme dali vládam 26. z 27. Nástroj, aby vedeli komunikovať s vodičmi. To znamená, keď bude nejaká nová vyhláška, že vodiči musia každé 4 hodiny zastaviť, vyspať sa, najesť sa alebo 8 hodín, alebo nejaké iné vyhlášky, tak vlastne policajti budú mať ten istý systém, ako má ten vodič. A nebudú vznikať ako konflikty medzi tým, že ako keby nespravodlivo obvinený vodič a tak ďalej. A hlavne to bol akože našim cieľom. Tá stredná a východná Európa v tej západnej Európe dostávala dosť negatívne ovplyvnenia vládam, tak my sme sa rozhodli na to, aby sme čakali, kým sa všetky vlády zdigitalizujú a vytvorí sa nejaký jednotný komunikačný systém a na druhej strane, kým môžeme edukovať vo všeobecnosti ľudí, ktorí majú základné vzdelanie o tom, ako čítať rôznych 27 jazykov štátov, tak sme vytvorili platformu, kde oni vedia komunikovať vďaka našej technológii. Bez ohledu na jazyk. Bez ohledu na jazyk. Co se týče úlohy platebních řešení nebo finančních služeb obecně, třeba pro rozvoj elektromobility, jak to vidíte tady? No, ja vidím elektromobilitu ešte v takých stále plienkách. Naša spoločnosť LMS je vlastne jednotka alebo dvojka, to teraz predbiehame sa, jak to pomenujeme jednotku a jak pomenujeme dvojku v Európe. V tejto našej časti moc nie je známa, lebo väčšina tej elektromobilnej platobných systémov je na západnej Európe. A vidíme tam určité trendy, ktoré sa vyvíjali v systémoch combustion engine, teraz neviem nájsť ten spalovací motorov. Ale na druhú stranu dám vám taký príklad, čo som myslel na začiatku, že sa bude vlastne ako keby tie naše služby budú sa musieť meniť tej lenivosti nás všetkých. Keď si vím predstavíme elektroauta, niektorí z vás už ho používajú, tak je o mnoho viac dôležitejšie plánovať tú trasu, než predtým. A to je asi tá hlavná zmena. To znamená, že naša navigácia, ktorá je ako keby, keď si rozprávame o inováciách, tak keď si tak pozrieme dozadu, navigácia bol prvý robot, ktorý ovládal človeka. Takže celý ten AI, ktorý funguje za navigáciou, vlastne teraz dostáva nové informácie. Ja ako zákazník potrebujem sa dostať z bodu A do bodu B, mám toľko a toľko energie v aute, musím zastať tam to mám lacnejšie, tam to mám menej lacné, preto navrhnem najrýchlejšiu cestu alebo najlacnejšiu cestu. Keď to preneseme do dopravy, to znamená dopravy ako keby tovarov, tam to je obrovská zmena. Ten kamión vlastne nebude tankovať na diaľnici, tak jak tankuje dneska. Ten kamión bude tankovať v depe. Tam není nič, tam není žiadny elektrína, není tam ani dneska dovedená. Takže tá zmena, o ktorej sa pýtate,
v tej našom ekosystéme budeme tankovať doma. Alebo v práci. Kdežto v tej doprave budem tankovať u môjho zákazníka. U Coca-Coly, u DHL-ky a tak ďalej. Ktorí na to vôbec nie sú pripravení. Takže my vlastne teraz budujeme ekosystém hardwareových výrobcov, my im dodávame firmware a na tom budujeme platformu a nad tým budujeme aplikácie pre zákazníkov. Takže je to celkom komplikované len spojiť viacerých ľudí a viaceré dáta, ktoré nám potom budú pomáhať, aby tí dopravcovia vlastne mohli prevážať elektrickými kamionmi. Já udělám technickou vsuvku. Vidím tady i mladší lidi. Combustion engine jsme si vysvětlili, tovar je zboží. Zboží. Jo, takže kamiony vozící tovar, prosím vás, to je zboží. Tak, teď můžeme dál v klidu. Vy jste říkal, že máte českou maminku, to je taky. Ale tady vidíte, že slovenské geny i při české matce a jazyk nezapůsobili, tak. Obrovské téma dat. Stejně jako vím, že je to téma pro vás, je to téma pro nás. Můžete nám popsat, jak vy nejenom používáte data, ale jak vůbec o nich přemýšlíte? Ten hlavný bod dát pre nás, to je ako keby predstavme si, že je to krvinka v našich cievach. To je asi v tom ekosystéme. My tým, že potrebujeme spojiť hlavu, telo, ruky, tak my potrebujeme, aby sme mali jednotný dataset. To vlastne v tom odvetví dopravy neexistovalo. Takže to zavádzame my. Dosť často ako keby budujeme nové štandardy v tom odvetví, aby sme mohli vybudovať tie jednotlivé technológie. Čo sa týka ale dát, pre nás je najdôležitejší ten vplyv na toho zákazníka. Ako vlastne uľahčiť jemu prácu. A tým, že som bol predtým v tej kamionovej spoločnosti, tak som si zažil 2 týždne po Európe. S mojím vzdelaním som nezvládol asi 60% prác, ktoré ten človek robil. Počas toho, čo šoféroval. Takže to bol neuveriteľný ako stres. A my sa vlastne snažíme, aby sme z tých 30 rôznych administratívnych vecí, ktoré on robí na tej diaľnici, nerobil ani jednu. A postupne to mažeme. Vďaka tomu máme dáta, dávam príklad. Ten vodič napríklad, keď prechádza cez hranice, tak musí mať takzvanú mýtnu skrinku, ktorá posiela dáta z rôznych informačných systémov. On ich mal, povedzme v roku 2019, ich mal 8 na skle. A niektoré pípali, niektoré nepípali, ale ten kamión, teraz ten zvuk, ktorý vydám, sa vám nebude páčiť, ale ten kamión, keď ste v ňom sedeli, to je naozaj hlučné, to je a zrazu máte počuť píp. A to vám má povedať, že keď prechádzate cez hranice, tak zaplatíte 5 000 pokutu. To je stres, samozrejme. Takže ten kamionista najskôr zastaví pred hranicami, zistí si, či mu to funguje, zavolá dispečerovi, niektorý na to zabudne a zaplatí pokutu. Čo my sme urobili? Všetko sú to dáta. Vracam sa teda v tej téme. My sme pospájali všetkých asi 200 rôznych mýtnych systémov v Európe, ešte nemáme všetky. Zbierame dáta od nich, dávame im do jednej skrinky, a dávame, tým, že máme navigáciu, tak dopredu vieme, či tomu vodičovi funguje tá skrinka, či posiela dáta, či má zaplatené mýto. Dáme to vedieť dispečerovi, majiteľovi a vodičovi. Vodič je řidič. Řidič. Pardon. A vlastne ten človek, okrem toho, tá malá skrinka je také malé AI, ona vie aj rozprávať. Ešte sme to nepustili, lebo sa bojíme, že sa nalakajú. Voláme ju Eva. Ale v podstate my už sme v tom 2017, 18, 19 hovorili, ten AI tu bude, ten vodič bude potrebovať pomôcť. A vlastne teraz začíname skúšať druhý dataset. Z automobilu a od vodiča vieme zozbierať počas toho, jak on šoferuje, asi 1500 rôznych dátových bodov. Tie nám pomáhajú riadiť toho vodiča, aby šetril na palive. To znamená, my vieme, voláme to drive check alebo drive style, my vieme vodičovi zlepšiť jeho spotrebu paliva napríklad. Nie len to, že mu dáme lepšiu cestu, ktorá je lacnejšia, rýchlejšia, lepšia pre firmu, ale vieme mu hovoriť,
Pred tebou je vysoký kopec. Ty typicky zaradíš dvojku. Tak to nerob. Daj jednotku, daj dvojku, daj trojku. Toto všetko to zariadenie vie robiť. No a už len ideme učiť, aby to vedel rozprávať. Lebo tí vodiči dosť často nedávajú pozor na to, čo mu dáva ten screen. Ako keby, ktorý tam má, či už tam má pad alebo mobilný, tak hovoríme, budeme mu to rozprávať. A tým pádom ho budeme učiť. Týmto štýlom sme vlastne momentálne zistili, asi 6,5 tisíca kamionov našich to používa už a zistili sme, že až 10% paliva vedia ušetriť. Pre nás 10% paliva ako užívateľov je nič, tankujete okolo 40-50 litrov mesačne, tak by sme vám ušetrili 5 €. Ale oni tankujú 3,5 tisíca litrov mesačne. Takže im ušetríme 350 €. A to je ten benefit toho. Budem ho počúvať, lebo ušetrím, ja zarobím viac a ešte ušetríme CO2. Já jsem přemýšlela, jak jste mluvil o naší Kate pro zaměstnance, protože my to teda nemáme takhle zmáknuté, že by Kate vás navigovala úplně celým dnem, co přesně máte dělat, ale někde na startu tam jsme, protože skutečně je schopná dávat velmi, velmi dobré tipy, co vlastně potřebuje klient, se kterým zrovna mluvíte, nebo byste právě měli mluvit. Takže díky za tenhle hezký příklad, já to ještě promyslím do našeho prostředí, jak by se to dalo takhle zdokonalit. Co se týče sustainability, vy jste teď skončil právě slovem emise, takže na to hned navážu. Je ještě něco jiného, co byste v téhle oblasti zmínil, jak možná i propojit to právě data, udržitelnost, technologie, jak o tomhle přemýšlíte? Znova ideme od toho spodku, od tých dát. To znamená, my veríme, že v jednom čase sa nám podarí prelomiť tú bariéru toho množstva tých dát, ktoré už začnú pridávať hodnotu tým vládám, tým, ktorí zadávajú prácu, to znamená Coca-Cola, IKEA a tak ďalej, lebo vlastne každý z nás v tomto ekosystéme sa začína zaoberať tým, akú ja mám uhlíkovú stopu. Ale nemáme tie dáta. A najväčší problém, to asi tí, ktorí sa u vás zaoberajú ESG, tak vám povedia, je vlastne third level data. Ja potrebujem dáta môjho zákazníka a jeho dáta. No a my sme toto poriešili. Takže my sme skočili znova o kus dopredu, zbierame dáta od našich zákazníkov, ktoré potrebujete vy, Coca-Cola a tak ďalej. A tieto dáta my len teraz potrebujeme dať do určitej ako keby to volá čisté dáta, do určitej štruktúry, aby sme ho vedeli dať vládám a tak ďalej, aby vedeli robiť ako keby incentívy. Čo sa nám podarilo napríklad s nemeckou vládou, to niektorí vás asi budete vedieť, nemecké mýto narástlo o 80% minulý rok. Ale tí, ktorí mali vlastne ako keby naše riešenia, tak im narástlo len o 55 až 60%. Vďaka tomu, že tá vláda dala incentívy tým, ktorí vlastne používajú určité riešenia. Takže kam ideme je v tomto našom segmente skúsiť urobiť znova výmenu dát medzi tými, ktorí ich potrebujú, aby ich mali transparentné. Niečo ako blockchain, ale v tom našom. Máte i nějaký konkrétní příklad technologie, které vám pomáhají zlepšovat klientskou zkušenost? Jo. Napríklad ten driving style, o ktorom som spomínal, tak vlastne ho začali používať výrobcovia kamionov. To znamená, my sme ho dostali do takej fázy, že naši zákazníci začali preferovať to riešenie, ako zlepšiť vodičovú skúsenosť pred tými, ktorí vlastne vyrobili to auto. Tak to bol taký akože prvý hit, to sa stalo počas posledných 2 rokov, kde vlastne ukazujeme, že aj malé firmy, predsa len Eurowag je stále malá firma, vedia prinášať veľké zmeny v takých systémoch, ako je automotív. Druhý, teraz taký ako keby väčší skok, od 1. januára, a dneska to už môžem povedať, sme v podstate v každom Mercedese, v každom Volve, v každom Ivecu a budeme za chvíľku v ďalších. To znamená, každé nové auto, ktoré bude vychádzať von, bude mať našu aplikáciu v infotainment systéme. Totiž kamiony nefungujú tak, jak my, že si stiahneme apku a máme tam nejakú ako keby vizualizáciu. Kamiony fungujú tým, že je to iný stroj,
musíte byť embedovaní v tom. Takže tá navigácia, tá chytrosť za tým šoferovaním vodiča bude od nás. Tady vidíte, že žádná ambice není malá. My jsme tady těch ambic si sami sobě dali spoustu, tak tohle taky promyslím, jak na 4letém horizontu se pokusit dostat do stovek tisíc dalších třeba mobilů, v našem případě, když ne všech těchto hlavních značek. Vy jste tady tak skromně říkáte, já teda pro kolegy, podívejte se prosím nás na Eurovac, to není malá skromná firma, jo? Vy už jste jako mega, nebo už dávno jste jeden z nejvýznamnějších hráčů na tomhle poli, nejenom jako celoevropsky. Tak aby jsme tady kolegy nezmátli díky vaší skromnosti, protože moje další otázka je na téma, jak vaše firma pracuje s fintechy, protože my jsme poměrně velká firma, a víme, že na všechno nejsme ti největší experti, takže se snažíme inspirovat jinde, někdy i investujeme nebo spoluinvestujeme do řešení, která prostě nevyvíjíme u nás in-house. Jak tohle máte vy? V podstate iné spoločnosti, ktoré sú v našom ekosystéme, dosť často vytvárajú produkty, ktoré my ani nechceme robiť. Napríklad predstavte si, že jeden z problémov toho vodiča je, že mu nechcú platiť na čas jeho zákazníci. To znamená, Coca-Cola si ho objedná, ale neplatí mu na čas. Existuje takzvaný, to budete poznať, factoring, ktoré ponúkate aj vy. Ale pre toho kamionistu, on sa vás bojí. On k vám ani nepríde. To znamená, ako to urobiť pre neho, že odvezem ten tovar, naša technológia potvrdí, že bolo odovzdané, na to máme už technológiu, tak mu prídu peniaze na účet. Bez toho, aby sme museli čakať, že tá Coca-Cola sa bude rozmýšľať, kedy mu zaplatí, nezaplatí. Toto, keď sa nám podarí, tak sme zrušili 60 až 90 dní cash flowu niekoho, kde pri faktoringových interest ratech okolo 10% sa vieme podeliť. Takže sú tam takéto možnosti. To je krásný příklad. Rozprávame o 250 miliardách len v Európe. Neuveriteľné. Takže malá firma, jak vidíte, aby to nezapadlo. A určitě prostor i pro celý finanční svět. To jsou právě ty ekosystémy, o kterých my tady vlastně mluvíme, protože ti různí hráči vlastně mají nakonec jiný cíl a to je ten spokojený klient, nebo v vašem případě tady nejenom vodič, ale i jeden z těch dvou partnerů na těch dvou stranách toho finančního toku. Inovace a kultura v Eurovagu. Jak podporujete inovace, jak se vám tyhle věci vlastně vůbec daří? A když vás poslouchám, tak vlastně moc mluvíte o klientech nebo o těch jednotlivých osobách. V té inohantýrce to může být různé persony, kdy si tady všichni jako představujeme, co všechno ten daný člověk jako potřebuje napříč tím svým dnem řešit. Jak inovujete u vás? Ja myslím, že ten produkt vlastne musí začať od zákazníka a dobré pochopenie jeho ako keby potrieb, lenivosti. Na konci dňa ja to nazývam zjednodušene to lenivosť. A tá istá lenivosť funguje aj na tej druhej strane. To znamená, ak má jeden za stolom, ak má jeden problém, ten druhý má tiež problém. Viem ich spojiť. To znamená, dobré pochopenie všetkých zúčastnených je vlastne ako keby tým riešením. Čo sa týka inovačnej kultúry, povedzme, a to si zaklopem, mali sme šťastie, lebo my sme celkom akvizitívna firma. To znamená, keď sme túto víziu stanovili, tak sme vedeli, že nám chýba asi 8, volá v produkte capability, a 6 sme si museli kúpiť. 2 sme si trúfli vydevelopovať, 6 sme si museli kúpiť. Takže my sme boli celkom akvizitívni. To znamená, nám veľa tých podnikateľov zostalo. A to je dar. Tí ľudia obyčajne ako keby stávajú s tým, že chcú zmeniť svet. Teraz máme taký ten skokový problém. Predsa len už máme za tých 6 rokov ja som bol zamestnaný z 200 približne, teraz máme 2000. Takže keď si predstavíte, jak to ako keby vybuchlo za tých 6 rokov, tak začíname mať vlastne ako keby ten problém, jak udržať ten mindset toho podnikateľa a zároveň už začať ako keby riadiť to ako korporát. Takže my sme tak niekde medzi. A to je podľa mňa tá naša challenge. Aby sme týmto prechodom udržali tú inovatívnosť, tú takú dravosť na zmenu.
I tady to je logicky všechno o lidech, ale ještě něco jiného, jak se třeba na tu budoucnost a na trendy budoucnosti připravujete. Máte nějaký strukturovaný přístup, protože my ho máme, my se snažíme 2krát do roka si vlastně vyhodnocujeme takovou sadu trendů, inovativních trendů v tom našem odvětví a díváme se, jak moc nám dozrávají a musíme logicky jako velmi dobře prioritizovat, do čeho se vrhneme a do čeho ne. Jak na to hľadáte vy? Je to intuice nebo je to systém? Začalo to ako keby intuíciou, samozrejme pochádza to z toho porozumenia tomu zákazníkovi a tých problémov v tom našom odvetví, keďže nebolo digitalizované, je strašne veľa. Takže ide o to, ako zamerať všetkých na ten najdôležitejší next pod. Hej? A to znamená, my sa snažíme kvartálne so všetkými týmami rozprávať. Teraz sa snažíme o toto. To znamená, chceli sme vyrobiť tú mytnú jednotku behom 9 mesiacov, čo našim konkurentom trvalo 20 rokov. Behom 9 mesiacov a 3-krát lepšie než oni. Takže my sme potrebovali celú firmu, všetok know-how sústrediť na jednu vec. A to bol asi ten na konci dňa úspech, že sa nám podarí všetkých nasmerovať na jeden smer a robíme to kvartálne. Čo sa týka trendov opačných, v rámci týchto kvartálnych ako keby review pozeráme, čo robia konkurenti, pozeráme, čo sa nám deje hlavne v Amerike. Amerika je tak 2-3 roky pred nami vo väčšine týchto ako hlavne technologických zmien a snažíme sa to používať vo firmách. Povedzme dneska za mňa tak 20-25% práce robí už ChatGPT. Což je rovnou moje další otázka obligátně, já se na ní zeptat prostě musím, jak používáte umělou inteligenci, mě se na to ptá vlastně každý pořád a vždycky, tak si užiju, že se jednou na pódiu můžu já někoho zeptat, kde všude máte umělou inteligenci. Tak, ja by som to ešte nenazval umelú inteligencii, to, čo my používame, sú rôzne štatistické modely. Jako machine learning, strojové učení. Áno, je to skôr ako keby my to tady známe, učenie. Protože my tady si o tom hodně povídáme. Takže my viacej používame strojové učenia, tým, že máme dáta, tak ich rovno zapájame a snažíme sa to riešiť. To znamená, sme povedzme za bankovým systémom v komunikácii so zákazníkom, to znamená rôzni chatboti a tak. To pre nás prichádza tento rok a ďalší rok. Je to hlavne preto, že ten náš užívateľ nechce rozprávať s robotom. Takže my sme ho najskôr museli spoznať, naučiť ho pracovať s technológiami a až potom mu môžem dať robota ako partnera. Čo sa týka takých ako keby konkrétnych, tak si predstavte, že máte systém, ktorý potrebuje z celej Európy získať 300 000 dátových bodov o doprave za sekundu. Vyhodnotiť a rozdeliť to 300 000 kamionom, naplánovať im cestu. To by ľudia nevedeli zvládnuť. Takže v podstate tento ekosystém je zložený asi zo 4 obrovských technológií, ktoré pracujú na pozadí a my to ešte nemonetizujeme. Takže to je ako keby ľudia s tým pracujú, aby sme zlepšovali zákaznícku skúsenosť, ale ešte to nemonetizujeme. A toto vlastne príde, až keď si ten zákazník zvykne na robota. Čo sa týka ľudí, není to ľahké. Není to tak, že rozdáme každému ChatGPT. Ľudia nepoužívajú, ale... A něco to stojí. Aj něco to stojí. Inak ako ten payback period, hlavne v manažmente sme si vyskúšali, to je ako... Ten payback period je pod deň. Jakmile sa to človek naučí robiť, 80% e-mailov mi píše ChatGPT, nie ja. Hej, to znamená, on už vie si siahnuť na moje dáta. Takže když jsme si psali, to jste nebyl vy? Ne, či mám prísť o 12. alebo o 1, to bol ChatGPT. Fakt? Akurát to bol ten Microsoftiacký, jak on sa volá? Copilot. Takže ja som vedel, kam mám ísť, potreboval som zoradiť kalendár, prišla mi schôdzka. A Copilot vás upozornil, že v subjectu máme, tak vidíte, máš konflikt, čo chceš. A ja, že napíšime. Krásný příklad. Máte pro mě nějaký tip pro banky, pojišťovny na téma, kde bychom se do dopravy mohli dostat víc, než dneska třeba jsme? Je to zložité povedať. Vy pracujete s peniazmi, požičiavate peniaze, to znamená, mali by ste sa pozrieť, kde sa točia.
Doprava je asi 5% európskeho HDP. To znamená, ako KBC by ste podľa mňa mohli sa vobchať práve do toho, čo som hovoril, financovanie pohľadávok. Sú to špecifické technologické platformy, existujú asi 3 vo svete a sú tam obrovské peniaze, ktoré sú stabilné. To znamená, máte tam typické portfólio zákazníkov bude priemer vášich zákazníkov. Je to od Coca-Coly až po SMEs. A všetko sa to dá poistiť. Takže podľa mňa sú to zaujímavé ako keby biznis spojiť tú zákazníckú skúsenosť. Ja myslím, že vo všeobecnosti, kde by sme sa každý z nás mali pozerať, je prekračovať odvetvia. Prestať rozmýšľať lineárne. Predstavím si, Kate mi poradí, dám ti lepší úver, ne? Kate mi poradí, tento byt si kúp, budeš sa mať lepšie v ňom, máš lepší výhľad. A nestaraj sa o ostatné, lebo tá mesačná platba bude stále rovnaká. Ještě krásnější příklad, vůbec jsme se o něm nebavili, takže děkuji za příklady do ekosystému housing. Kolegové si to píší, tady kolega taky na mě kýve, takže tohle budeme považovat za jednu z dalších věcí, který se budeme snažit aspoň přiblížit u nás už v příštím roce. Úplně závěrem mám takovou obligátní otázku, kterou dávám každému mému hostovi, a to je, kdo je váš oblíbený inovátor, pokud někoho takového máte, kdo vás inspiruje a jestli máte nějakou oblíbenou inovaci. Může být i superhistorická. Někdo mi říkal knihtisk, jo? Takže my tady jdeme do hloubky a do dálky. Inovátor mám rád Bransona, Virgin v podstate. Súzním s jeho myšlením, v podstate, že zo všetkého sa dá urobiť zaujímavý biznis, tak aj v podstate my sme otočili celé ESG, ktoré bolo administratívno, daňovo, účtovným problémom na to, ako vieme pomôcť zákazníkom, nám a svetu. Tak niečo podobné si myslím, že by bolo dobre, keby sme sa všetci až na základných školách učili. Tak on vytvoril teraz, volá to Dyslectic University. A tak to sa mi ako keby, on sa mi páči, čo sa týka ako inovátor. Taký netypický, každý by pozrel na toho Steva Jobsa a tak, ale myslím si, že keď si pozrieme aj jeho, tak je veľmi, veľmi ako keby podobne sa dá od neho učiť ku dennodenným veciam. A inovácia. Ja musím povedať, že najviac sa mi páči tá zmena, čo sme urobili v AVG. To znamená, vtedy to odvetvie, keď sme do neho vstupovali, tak vlastne ľudia kódovali vaše security systémy. A my sme vlastne povedali, ne, to stačí, aby bol v podstate program, ktorý sa prenese cez internet. A to vtedy nikto... 2004, keď si predstavíte, tak to web stránky v podstate neexistovali. To bola čierna skriňa s pár slovami a možno obrázkom. Takže podľa mňa tá najväčšia inovácia bola zmeniť technológiu na službu. Já moc děkuji za krásnou inspiraci. Na závěr mým hostem dnešního Buďte v obraze v inovacích byl Ivan Jakubek. Ještě jednou děkuji, Ivane, že jsi si udělal čas. Děkuji. Hezký den.